Dnes sa zameriame na Linuxovú distribúciu EndeavourOS a povieme si aj nejakú históriu tohto operačného systému. EndeavourOS je Linuxová distribúcia založená na Arch Linuxe, ktorej cieľom je sprístupniť čistý Arch Linux širšiemu publiku. Na rozdiel od čistého Archu ponúka jednoduchý inštalátor, predkonfigurované desktopové prostredia a šikovné nástroje, ktoré novým používateľom uľahčujú život, ale pritom zachovávajú filozofiu do it yourself, v preklade urob si to sám. EndeavourOS vzniklo v roku 2019 ako pokračovateľ projektu Atergos, ktorý bol ukončený kvôli nedostatku času jeho vývojárov. Komunita okolo Atergosu nechcela nechať Arch-based distribúciu s jednoduchou inštaláciou zaniknúť, a preto skupina nadšencov na čele s Joachimom Zachom začala pracovať na novej distribúcii a tak vznikol EndeavourOS. Projekt si rýchlo našiel svoju komunitu a odtedy sa aktívne vyvíja. EndeavourOS je ideálny pre používateľov, ktorí chcú objaviť svet Arch Linuxu, ale nechcú si prechádzať komplikovanou ručnou inštaláciou. Ponúka jednoduchú inštaláciu s výberom rôznych desktopových prostredí, čistý a čisto aktualizovaný systém, veľkú komunitnú podporu a dokumentáciu. Je to skvelá voľba pre tých, ktorí sa chcú postupne naučiť viac o systéme Linux a mať plnú kontrolu nad svojim operačným systémom. Ďakujem ti za zliadnutie. Určite budem rád za like, odber a nejaký ten komentár. A zároveň v popise videa sa nachádza aj dobrovoľný príspevok cez Buy Me a Coffee, cez ktorý mi môžete prispieť nejakým tým eurom, aby som mohol pre vás vymýšľať ďalšie skvelé videá. A ak vás natoľko tento operačný systém zaujal, v popise videa sa taktiež nachádza československá Linux komunita, ktorej som a vie vám pomôcť so všetkým ohľadom Linuxu. Vidíme sa na budúce.